Čaute ľudia, toto je môj prvý vlog a pôjdem dneska asi na Bielý kríž. Som na bicykli a keď to je môj prvý vlog, tak by som išiel niekam takže ďalej. A dneska som tu sám a potom dáme jazdu dole, ktorá bude fakt zábavná, to vám môžem povedať. A občas nebudem rozprávať, iba tak budem mať natáčať a potom uvidíte, že ako som išiel a tak. Tak trošku to natriasla na čo už. Na semaforoch budem vypínať videa a také, aby som ľudí tak nemusel. Musel som dať stých, lebo cez tie auta by ma nebolo absolútne počuť. Ale docela dlho som čakal na tú zelenú, asi neviem čo je s tými semaformi zás, ale mohli by sa už tam opraviť. Lebo tam je, že strašne dlho červená. No tak. Tu je nejaké džámky. Asi to zoberiem skôr cez les, než cez cestu, lebo aspoň zábava bude. Tak poďme cez terén. Okay. Cestou domov možno, ak nebude mokro, tak môžeme ísť cez les. Ale ak to je mokro, tak asi úplne ne, lebo nechcem byť úplne zase mokrý. Dajte mi vedieť, ak máte Coop jednotu vo svojom meste, ak teda nie ste z tohto, a nechcem hovoriť, ale ak tu vy žijete, tak to určite spoznáte. Ale ak máte vo svojom meste Coop jednotu, tak mi dajte vedieť, či máte tam Feastables od Mr. Vista. Lebo napríklad poznám mesto, kde to je, a u nás to zase nie. Takže preto sa pýtam. No a už sme na Leštychu. Máme ešte vidieť na tej tabuli. No a sme v takej štvrtke cesty, že by ak toto natáčam a nebudem ma počuť, tak to bude fakt škoda, ale nevadí. Nejak to upravím. Chcem si prehodiť, lebo hýbem nohami jak teraz ma asi ťažko počuť. Ok, už ma počuť, dúfam. Dáme nejaký bezhluk. Ok. Rovnováha. Budem vydávať aj herné videá, ale každý deň som po škole na bicykli, takže budem aj bicykel. Musím si helmu tak upraviť, lebo ma z nej boli úplne hlava. Lebo som si ju tak utiahol včera a dneska som si ju neutiahol. A ak som si ju nasadzoval, tak úplne som si hlavu vypol. Dám stých a keď budem niekde ďalej, tak sa ozvem. Jak môžete vidieť, tak už som aj v lese a takých 1 kilometr som znova začal točiť a samozrejme nezabudnite sledovať moju komunitu na WhatsAppe, lebo tam budú aj súťaže o nejaké reálne veci a tak ďalej. Keď už mám konečne suché gumy. No ne úplne, ale
Dá sa nejak aspoň ísť a už tam za chvíľu budeme. Keď pôjdeme dole, tak nebudem moc rozprávať, lebo by ste ma aj tak nepočuli, takže by mi to nestalo za to. Ale tu už máme taký rozbeh docela. Ale tamto, keď pôjdem dole, to bude oveľa lepšie, toto je také pohoda. Nejaké kopčeky sú tu, ale konečne rýchlo. To je to, čo ma na bicykli najviac baví. Vyjdem úplne hore, potom pôjdeme dole úplne z horajška. A tu naľavo, jak bola tá kocka drevená, tak to je na fotky. A už budeme za chvíľu hore teda. Tam budem musieť zabrziť, lebo tam budú tie krúžky, aby auta spomalili. Aby som na tom nevyletel. Ale budem natáčať potom aj z kolobežky, lebo si chcem kúpiť novú kolobežku, už na ňu šetrím. A budem sa učiť na nej nejaké triky. A musíme teda ešte vidieť. Ja pôjdem len trochu ďalej, potom to otočím. Takže... otočiť nejak. Okay. Ideme rovno naspäť, ak vie, čo tu budeme robiť. Musím to dáko rozbehnúť. Už nebudem ani strihať. A potom to bude taká 2, 3, možno aj 5 minútová jazda. A to na to milujem najviac. No a už naberám rýchlosť. Pri ľuďoch môžete si rozprávať a vidieť. Stop. A už to naberáme, už to ide. Samozrejme mám prilbo, aby sa náhodou niečo nestalo. Ešte si trochu upevním. Keď mám. Natáčam na schvál na 0,5 násobku kamery, lebo tá jednotka, ona to vôbec nevyzerá dobre. Tak nemám na tieto kopce, čo tu sú. Jaj. Už som vybil 22%, docela sa to vybije. OK, a ideme. Ale ešte bude 1-2 kopce. Čo je dosť zlé, akože. Ale čo už. Dám si pauzu, aby som potom mohol ešte najrýchlejšie, takže za chvíľu sa vás ozvem. Už po pauze som sa aj napil. A viac energie mám a ideme. Naberám
48. A to stále není ono. Stále nejaký random kopček tuto. Neviem koľko idem, lebo mi to ukazuje iba po 49. Znova kopec, takže znova ma to spomalí. Tak nenávidím tieto kopce. To není možné. Už mám dobrú rýchlosť a spomalí ma to. Jaj Bože. Budú samozrejme aj tak vlogy, že s kamarátmi budem. Nemusí to byť stále iba na bicykli, ale najviac tej vlogy budú na bicykli. Ešte bude jeden kopec taký zlý. Taký škaredý. Ale dávame rýchlosť, takže to je dobré. Nejakú klapač.
Už sa blížim ku koncu. Tu bude dobrá zatáčka. Na automatu brzdí. Už ne. OK, to najlepšie už máme za sebou, ešte bude taký menší, ale tam už je aj stopka, tam treba stať. Ale ak by ste toto chceli tiež skúšať, tak určite si dajte helmu a nevyskojte žiadne pády a žiadne zranenia. Ak teda chcete ísť takto rýchlo. OK, tu sú už len také malinké, potom bude ešte jedno z neštyku a to už bude všetko. Mačka tam bola. Zlatá mačka. Potom bude aj nová sezóna vo Fortnite, ja som teraz vôbec nehral túto. No a dávam aj do popisku môj nickname, keby ste si ma chceli pridať. Môžeme potom dať nejaké hry. A tu máme ďalší kopec aj, tak ideme sa z neho spustiť. Minule tam boli policajti, tak som pozeral, či aj teraz nejsú. A neboli, nevadí. Také môže. Dáme, že závačam doľava. OK, ešte tu mám taký môj obľúbený kopček, ten si dáme. Tuto taký bude. Docela v pohode. Stále si ho tu dávam, keď to ďalko idem. OK. Zas červená, tak sa osiem, keď bude zelená. OK, máme zelená.
už tak zakončím za chvíľku, ešte pôjdem na ihrisko. Lebo sa tam aj s kamarátom mám stretnúť, no a možno natočím aj s ním druhý vlog, lebo akože ma to baví natáčať. A no nebaví ani tie videá moc editovať, mňa skôr iba ich natáčať, neviem prečo. Podľa mňa to editovanie je taká, že není moc pre mňa záležitosť, lebo neviem to moc a ani ma to nebaví. OK, tak tu už som to už zakončil. Nezabudnite dať like a odber. A zatiaľ čus. Nepoznáš ho náhodou?